okolo seba. Výborne, potrebujem 25, no, tak už ju mám. Takže toto je tá 25, ktorú potrebujem. Konkrétne budem mať adresy od 0 po 127. A to je tá sieť B, že? Výborne. Čo ďalej? Tú právu 25, ale nie už z hora dole, ale zľava doprava, aby som sa snažil držať k tým štvorcom. A získal som dve 26. Potrebujem nejakú 26? Potrebujem. Sieť C. A napíšem si tu ešte tie adresy, že to ide od 128. No a toto celé bolo po 255, hej? Ale to mám polovicu z toho. Je ich len 64 tam, čiže po 191. S tým, že toto je od 192 vyššie, áno? OK. Tu je tiež 26, tento štvorec je tiež 26, hej? Takže rozdelím ho zase na striedačku z hora dole, získal som dve 27. Potrebujem 27? Nie, ale potrebujem 28. Takže rozdelím si to. Inak, keď už som to napísal, tak táto 27 ide od 192, tam vojde zariadení 32, tak toto bude koľko? 224. Od 224. Hej? Dobre. Rozdelím si to na polovicu. Čo som získal? 28. Takú potrebujem pre sieť A, takže toto bude sieť A. Mimochodom aj toto je 28, ale ďalšiu nebudem potrebovať, tak si to nebudem teraz písať. A pokiaľ pôjde, no čo bude ďalšie? Ono ich tam vojde 16, čiže 192 plus 16 tuto. Toto ďalšie bude 208 a máte pravdu, že ide po 207. Vlastne toto máme voľné a toto máme voľné, hej? Čiže toto nám zostalo, čo som aj hovoril, k dispozícii. Predpokladám, že všetci z vás no a čo z toho robím takú veru? Však jednu nožičku dám sem, druhú nožičku dám sem a meriam. No čo nameriam? Aké napätie nameriam na tomto mieste? Na tejto nožičke. Ak dáte pin do vstupu, on je ako teoreticky nekonečným odporom, on nemá ani plus, ani mínus proste. On zmeria, čo priviete. No priviedol som tam zem, zmeriam zem. Nameriam presnú nulu. To asi nie je to, čo som chcel. Cúvam naspäť. Dobre. Takto zapojím takto. Čo asi nameriam na tejto nožičke? 3,3 V, čo iné by som tam mohol namerať. Tade tiež cesta nevedie, chápete? Vy nezmeriate odpor cez napätie, kým nemáte nejaký pomocný odpor s nejakou známou hodnotou. Ja tuto dám naschvál akože otáznik, že to je odpor, ktorý ja neviem, čo je. No, mohol som najskôr vycúvať, potom tam dať otáznik. Ale pridám si odpor so známou hodnotou. A to bude taký, neviem, ako ho voláte, referenčný? Neviem. Hej, môže byť, dobre. Tak dám si tu nejaký. Ten bude mať napríklad, koľko, to neviete povedať. Ono, mali by byť tak primerané, nie, že toto dám 1 megaohm a tuto bude pár ohmov, alebo naopak. Mali by tak pokiaľ možno primerané, kľudne o rád vyššie, nižšie, to vôbec nevadí, ale zase nie o niekoľko rádov, že to začnem, áno. Tak napríklad, ja som vám doniesol, tuším 10K. Dobre? Tak toto býva na nich značené, preto som to tak napísal. No a ako to zapojím? Jednu nožičku dám na zem, ono teraz nejde o to, ktorú kam, hej. Druhú na napätie a do stredu dám ten signál. Tu dám 5 kg, tak aké napätie by ste tipli, že by som zmeral? Lebo ja taký mám, 4,7K, to je približne 5. To sa dá z hlavy toto. 1,1. Áno, tu by som mal namerať 1,1 V a tu bude 2,2, ale to nemeriam, lebo ja meriam medzi zemou a signálom. Takže mal by som tu namerať okolo 1,1 V. Ja nemám presne 5K, mám 4,7. No,
Dobre, choď preč. Pomôcky. Teraz z tých dvoch, mám dve. Myslím, že tá Electrodock Pro, no. Jednak sú to aj kódy tých rezistorov, čo je super, ale máte tu delič napätia. No a ja to tu už mám aj naklikané z predošlej skupiny, takže toto neriešte, to je záťaž, toto neriešte, ani to nemám začiarknuté, to nedávam, ako by to tu nebolo. Dobre, tento rezistor ako by tu nebol, vôbec táto vetva ako by tu nebola. Takže jeden rezistor dám 10 kW, druhý rezistor som dal reálne 4,7, nastavil som napätie, to keď kliknete všetko viete naklikať, hej? No a on mi ten druhý on mi napätie na tom 4,7 vypočítal. 1,055. Nie 1,1, lebo to nie je 5 kg, ale 1,055. Vedeli by ste to aj sami. Trošku to tam aj potlačte dole, aby to tam akože aj trochu držalo jemne. Dobre, jemne, ale dotlačte to dovnútra. Zhruba takto by to mohlo vyzerať. Je len jedna vec, ktorú by ste mohli pokaziť. Jednu jedinú rizikovú vec. Nesmie sa vám dotknúť tento mínus s týmto plusom. To si dajte pozor, aby boli dosť ďaleko od seba. Táto nožička s touto sa nesmú dotknúť. To by bol priamy skrat. Tu som dal teda multimeter, on mi bude ukazovať odpor. A teraz sa na to pozrieme, áno. Jednu nožičku, druhú nožičku. No, teraz má 10 kΩ, skúsim to dať tak do šera.